No krásne ránečko, kamoši. Tak som sa dlhšie zase neozval. A nebolo čas, kedy chodí na huby, v podstate ani tie huby nejaké stratu na záhory nerástli, ale dneska sa teda nachádzam znovu na mojom obľúbenom mieste v lese konkrétne teda v Borovicovom a dneska som sa vybral na suchohríbky hnedé. Samozrejme masliaky možno keď nájdeme, alebo taká ale prioritne vlastne to budú suchohríbky hnedé. A možno nejaké smrekáče nájdeme, teda za chvíľočku uvidíte, že nájdeme určite. a budem sa vám snažiť nejaké pekné zábery natočiť, aj tie suchohríbky ak rastú. Som tu asi tak hodinku a naozaj už teda nejaké máme. A sú naozaj krásne, sú mladé všetko úplne proste, veľa veľa, veľa ich rastie, ešte by to chcelo podľa mňa na nejaké tie teplejšie dni, alebo by to vyrazilo úplne, pretože vody je tu vody je tu strašne veľa, takže toto vôbec nie problém uh, budeme musieť počkať na tie teplejšie dny, verím že nedojdu žiadne mrazy a si tú sezónu ešte poriadne užijeme, minimálne aspoň nejaké 2 týždne, takže takto nejak som tu asi tak hodinku, naozaj vidíte, ten koše je fakt veľký, takže tie hríbky sa tam tak nejaké kebyže schovávajú sú tam nejaké masliaky už a sú naozaj proste všetko mladé, maličké ešte to vlastne vyrastá takže 100% najskôr budú aj väčšie no a tu som teraz našiel jedného takéto fešáka a tu sa pozrite máme aj druhého takže toto som si nechal že to takto vybereme čiže a pozrite na to baculáka <laughs> To sú novembráčiky. Verím, že teda budú ešte aj vlastne tieto hríbiky smrekové. a Tieto sú úplne nádherné, mladé. Vidíte, len to začína všetko, takže verím tomu, že niečo ešte nájdeme aj túto sezónu. Tak zatiaľ takéto kúsky. Vidíte sami všetko úplne čerstvé, mladé, malé. Je ich tu fakt milión úplne maličkých, takže ktoré sa ani neoplatia zbierať, čiže bude ich naozaj dosť 100%. Najlepší týždeň bude podľa mňa tento, čo bude. Keď teda aj trošku to teplo. Pozrite sa, pomaličky sa to tak, kebyže plní, no ten koš je naozaj veľký, hlavne takýmito malými. To nie je úplne ľahké, ale tu maličky sa zaplňa a myslím si, že najlepší týždeň bude naozaj teraz tento. V priebehu možno streda štvrtok záleží od toho, kedy naozaj bude ten... Deň možno teplejší. No a zrite, takto nejak, takto si, nejak si tu v tom machu rastú krásne mladé, sucho naozaj majú aj tie stopky dosť veľké, lebo ten mach je tu vysoký, oni tak ani nevyzerajú vlastne v tej zemi. Naozaj veľa, hovorím sú tu aj nejaké extrémne maličké, tie tu pozostávajú. Toto sú tie naše hnedáky, záhorácké. Naozaj najlepší, najlepší hríb, chuťovo, aký vôbec poznám. Sucho hríb, hnedý, úplne špička, dosť málokrát je červavý, hlavne v tomto, v tomto období a väčšinou iba teda uh, uh, hubožer ho likviduje, ale inak červíky kedy. No, tak skúsim vám aspoň takto ukázať uh, vlastne tú kvalitu, že to naozaj, no, <laughs> sranda, prvý, prvý, ktorý som skúsil, tak tento bude treba vykrajať, pozrite sa. Chcel som povedať, že nulová červavosť, ale teda, mám tu aj nejaké väčšie, takže možno tu, tu vlastne uh, budú nejaké červíky, vidíte, takže tu máte hned prvá kvalita a hlavne ale tieto tieto mladučké, to je to je úplná bomba. Sú tu aj teda nejaké už staršie práve, takže teda staršie, väčšie som práve že našiel, napríklad tento kúsok toto už sú naozaj parádne suchohríbky takýchto keby bolo viacej, lebo ten košík sa potom oveľa rýchlejšie plní, tak to je to strašná trápenka. Ale vidíte, nebudem to všetko, ale aspoň takto vám chcem ukázať, že naozaj je to je to bomba. Je to bomba, čo sa týka kvality. To je taký väčší, takže skúsim aj tento. No. Vidíte? Čistá paradička. Dobre, doplníme a ideme ďalej. sa na tie kopky začínajú zväčšovať. <laughs> to je skutočne dobre. Zobral som aj jednu babku. Ale naozaj všetko tu máme suchohrybky hnedé a úplne brutálne kusy. Takže toto už sa začína plniť. No, verím, že dneska ten koš plný bude. To je proste na chybu. Ale aj, možno aj tisíc kusov pri, takých, pri onom, tak, takto malinkých oných, teda menších faktov, keď to bude plné, to je brutál. Ale raz je ich tu strašne veľa. No, tak takýchto kúskov veľa dneska nebolo, až také, takéto veľké, ale keby, boli, keby ich bolo viacej, tak naozaj ten košik sa lepšie plní, ale to je krása. To je paráda, toto naozaj už potom takéto veľkosti sú úplne tie, možno toto už je ešte o niečo väčšie než, než bežne, ale tento je vážne nádherný. Absolutne zdravý. Stále pokračujeme. Už som jeden, jeden košík zanesol do auta. Ten je tak po polovičky plný, vlastne ten najväčší, teraz som zobral ďalšie dva. Takže, lebo som na svojom postate podstate asi najlepšom suchohrybovom mieste, tak som zvedavý, koľko tu toho bude, či vôbec niečo, lebo samozrejme nikdy to není záruka, že nájdete. No tak sa pozrite. <laughs> Čistý náhodiak. Úplne vôbec by som ho tu nečakal. V podstate toto sú moje suchohrybové miesta. No a máme tu dneska tretí hríb smrekový. Krásny kúsok. Naozaj. A ja si myslím, že ešte aj tie smrekáče e, podľa toho, teda aké bude počasie vody je dosť ešte jedna nejaká minivonka môže byť, dneska je síce 11. november ale ak bude počasie, tak ľudia môžu napríklad na týždeň alebo tak proste vyskočiť a že by sme si ešte, ešte aspoň trošku užili každopádne myslím, že tie sucháče teraz tento v týždni budú úplne že topka No tak dneska finito. Máme e, nejakých, ja neviem, pol jednej alebo tak nejak, takže Dneska to nebolo ani nejak strašne dlhé, no. strašne dlhé, jak, jak asi preko. <laughs> Bolo to nejakých, ja neviem, necelých 5 hodín alebo tak, ale uh, naozaj spokojný. Teda jeden košík, ešte to nie je úplne také, také uh, ja neviem, tak, tak, taký blázinec alebo také Eldorado vlastne. jak by to mohlo byť, podľa mňa fakt ten ďalší ten týždeň to môže byť uh, v podstate najlepšie teraz. Chce to teda pár teplých dní. 2 tri úplne v pohode by stačili s nejakými, neviem aké teraz aj spolná, tak s nejakými nočnými dobrými teplotami okolo, ja neviem, do 10 stupňov alebo tak. Čiže keby toto bolo, tak určite sa to vysk povyskakuje vlastne všetko, lebo v tej, v tej pôde je tej vody habadej. Takže ešte čakám niečo takéto, aj tie smrekové hríby, dneska som našiel teda v podstate dva mladúčke, jeden taký už vlastne taký akurát v podstate. A verím tomu, že ešte budeme pokračovať, že sa to ešte tento rok užijeme, aspoň 2-3 krát, alebo jak sa mi podarí vlastne na tú bačku. Takže vám takto ukážem ten košíček. Je naozaj pekný. Dal som to všetko do jedného, on je v podstate vrchovatý. Ten môj najväčší sa nenaplnil, toto je druhý najväčší a teda vidíte sami, že je to fakt, je to fakt full. A tie suchohrybky sú naozaj krásne. naozaj paráda najlepšia, najlepší hríb, poviem takto hríb, ano, ktorý poznám, teda najchutnejší. Čo sa týka ostatných hub, tak naozaj sú aj, možno aj chutnejšie huby, respektíve každú má, každá má svoju špecifickú chuť, takže to nechcem nejak hodnotiť, ale čo sa týka hríbov, podľa mňa to sú hríb nedy, úplná topka. Že vám to ešte takto priblížim trošku, nech si ich užijete, nech ich vidíte. Aj tie smriekače sú samozrejme nádherné, no. Ale chuťovo suchohryb. <laughs> Takže takto nejak dneska určite budeme natáčať znova. Ja sa s vami učím a prajem ešte krásnu sobotu. Máte sa, Čaute.